Lekcia 233. Opakuj po mne. Dnes odvzdávam svoj život Bohu, aby ma viedol. Oče, dnes ti odovzdám všetky myšlienky. Nechcem mať žiadne svoje. Daj mi miesto nich tvoje vlastné myšlienky. Odovzdám ti tie všetky svoje činy. Aby som mohol vykonávať tvoju vôľu. Namiesto, aby som hľadal nedostupné ciele a márnil čas planými predstavami. Prichádzam dnes k tebe. Ustúpim a budem ťa iba nasledovať. Buď sprievodcom a ja budem nasledovníkom, ktorý nepochybuje ani o múdrosti nekonečná, ani o láske, hoci jej nežnosti nedokážem porozumieť. Ktorá však je stále tvojim dokonalým darom určeným mne. Dnes máme len jedného sprievodcu. Ideme spoločne a bez akýchkoľvek výhrad mu venujeme celý tento deň. Tento deň patrí jemu. A tak je pre nás ňom nespočetných darov a milosrdenstva. Dnes odovzdávam svoj život Bohu, aby ma viedol. Dnes odovzdávam. Konec lekcie 233.